Túto rybu pozná každý, kto chytal ešte pred mobilmi. Na Oravskej priehrade nás v roku 2002 zaujali rybári gentlemani, ktorí napriek tomu, že nešlo o rekordné úlovky, správali sa k rybám s veľkým rešpektom a úctou. Aj vďaka takýmto lovcom u nás mohli šupináče dorastať do rekordných rozmerov. Z vlastných skúseností vieme, že niektorí rybári sa k rybám nesprávajú práve najvhodnejšie a zaobchádzajú s nimi veľmi nešetrne. Nedávno sme však na Orave priamo v akcii videli rybárov gentlemanov. Tí totiž po zdolaní kapra uložili na špeciálnu podložku. Ošetrili mu ranu po háčiku a až potom pustili späť do vody. Keby sa tak správali všetci rybári, určite by nemuseli chytať len malé násadové ryby na začiatku sezóny. Ale rybačka by bola o niečom inom. O rybách a prírode. Slovenský rybársky zväz má v súčasnosti viac než 120 000 členov a patrí medzi najstaršie dobrovoľné organizácie na Slovensku. Veď práve oslava 75. výročia založenia Slovenského rybárskeho zväzu bola významnou udalosťou minulého roka. Rybári len neoslavovali, ale v priebehu posledných 4 rokov sa im podarilo presadiť viacero dôležitých legislatívnych zmien. Tento zákon priniesol veľa nového do života našich členov. Je prísnejší, rybár sa musí zodpovednejšie chovať pri vode. Práve prijatie zákona, ktorý klasifikuje pytliactvo ako trestný čin, napomohlo rybárom k účinnejšej ochrane svojich revírov. Ďalšou dlho očakávanou zmenou bolo aj schválenie zákona o rybárstve. Zo samotného zákona si myslím, že je najpodstatnejšia tá skutočnosť, paragraf 4 odsek 3, že tečúce vody dostal priamo zo zákona Slovenský rybársky zväz, vrátane ich vzdutí. A myslím si, že týmto zákonom a týmto paragrafom Slovenský rybársky zväz vyhral boj s novou legislatívou na ďalšie obdobia a myslím si, že toto je to najpodstatnejšie. Samozrejme, k novému zákonu patrí aj neoddeliteľne vykonávacia vyhláška. Tu je treba povedať, že pre krátkosť času, možno že pre nepochopenie niektorých legislatívcov alebo niektorých, ktorí sa podielali na vykonávacej vyhláške a na jej schvaľovaní, nedocenili jej dôležitosť a veľa paragrafov nám bolo vyhodených z pripraveného materiálu. Čiže tento materiál je poznamenaný niektorými nedostatkami, na ktoré poukazujú naši rybári. V nasledujúcom období sa predstavitelia Slovenského rybárskeho zväzu chcú venovať práve príprave novely vykonávacej vyhlášky, ktorá by zohľadnila všetky pripomienky a návrhy rybárov. Slovenský rybársky zväz sa však môže píšiť aj úspechmi v športovej činnosti. Slovenský rybársky zväz a Slovensko v roku 2003 bude usporiadateľom majstrovstiev sveta v plávačke. V roku 2004 sme usporiadateľom majstrovstiev sveta v love rýb na umelú mušku. Naviac Slovensko má generálneho sekretára vo FIPSE v muške pána Podmaníka. Myslím si, že v tej športovej oblasti a na medzinárodnom poli sú to veľmi významné podujatia a skutky, ktoré sme v tomto štvoročnom období zaznamenali a zabezpečili.
Tieto úspechy a propagácia rybárstva sa podpísali aj pod veľký nárast členskej základne. Záujem o rybárstvo sústavne stúpa. Stúpa to až, by som povedal, pomerne do neúnosných mier, pretože na mnohé rybárske revíry je obrovský tlak. Samozrejme je tomu potrebné adekvátne spätné zarybňovanie. Ovšem, Rybársky zväz sa nebráni tomu, aby táto členská základňa nenarastala, pretože v podstate skutočne sa tu jedná o taký ľudový šport, prístupný každému, celým rodinám, jak to vidíme bežne pri vodách. Slovenský rybársky zväz má teda za sebou úspešné obdobie, vďaka ktorému sa organizované rybárstvo podarilo zachovať aj pre ďalšie generácie. Počas celého roka skúšame a testujeme obrovské množstvo najrôznejších materiálov určených rybárom. Okrem udíc, navijakov, vláscov, háčikov či rôznych netradičných systémov sa veľakrát stretávame so zaujímavými pomôckami, ktoré sa k rybárstvu dostávajú z úplne odlišných oblastí. Ak nás však po niekoľkomesačnom vlastnoručnom testovaní zaujmú až tak ako tieto nezničiteľné svietidlá a vodotesné boxy, radi vám ich vždy predstavíme podrobnejšie. Názov americkej firmy Peli hovorí určite najviac profesionálnym záchranárom kdekoľvek na svete. To, že sú určené naozaj do extrémnych podmienok, sme my rybári skúšali po svojom. Najmä v kontakte s vodou a maximálne nešetrným zaobchádzaním. Veď vyvracať také jednoznačné a absolútne pojmy ako nezničiteľnosť či vodotesnosť je naozaj lákavé. Rovnako podozrivo môže znieť tvrdenie o viac ako 100-hodinovej nepretržitej svietivosti takejto baterky. Na to, aby sme potvrdili či naopak vyvrátili ich kvality, sme mali viac ako 3 mesiace plné praktických testov v tvrdom teréne počas našich pracovných výjazdov za reportážami rybičiek. Podrobnejšie sa výsledkami našich redakčných testov budeme zaoberať už o 2 týždne. Väčšina rybárov sa neustále sústreďuje na lov kaprov s cieľom uloviť čo najrýchlejšie kapitálnu rybu. Veľmi peknú rybačku môžete pritom prežiť tak ako my aj pri love bielých rýb. Tento raz sme na pozvanie Juraja Tencera navštívili jednu vodnú nádrž na rieke Hron. Dnes sme sa rozhodli pre systém na plávanú. Zvolili sme si 1,5 gramový ľahký plaváčik s tým, že sme podriadili aj predpokladanému výskytu rýb aj ten systém. Rozloženie holoviek a samozrejme ten posledný návezec je o dĺžke tých zhruba 50 cm, na ktorom sme umiestnili háčik o veľkosti číslo 10. Zvolili sme si nosný vlasec priemerom 0,18 a potom návezcový je 0,15. Po naviazaní systému prišlo na rad jeho vyváženie. Pokiaľ máme možnosť týmto meraním, hľadáme skôr nejakú jamku alebo priehlbinu, kde tie ryby môžu byť teda v tej jamke alebo priehlbine sústredené. Je to výhodné miesto na zakrvenie, hlavne teda v priestoroch nad tou priehlbinou, respektíve jamkou. Vnadiaca zmes, ktorú sme používali, pozostávala hneď z niekoľkých komponentov. Ten základ toho krmiva väčšinou tvorí tá dostupná strúhanka, ale samozrejme každý rybár pridáva do toho ešte niečo svoje. Ja pridávam samozrejme ešte aj olejniny, to sú hlavne lanové semiačka, repka, slnečnica, poprípade mleté arašidy a najemno poprípade zomletý kukuričný, jačmenný šrot. Do základu Juraj ešte pridal nadiacu zmes príchute tutti frutti a na prilákanie kaprovitých rýb primiešal fidrovú zmes.
Pomer jednotlivých zložiek závisí od skúseností každého rybára. Je dobré, keď dokážeme aj kombinovať rôzne príchute. Stačí znovu nejaká zmena príchute alebo stačí zmena pomeru a tá ryba úplne na to ináč reaguje. Počas lovu sme používali 10-metrový teleskopický prúd a preto sme zakrmili do rovnakej vzdialenosti. Práve v týchto miestach končí zráz a začína rovné štrkové dno. Zároveň sme sa vyhli viacerým prekážkam, ktoré sem naplavila nedávna veľká voda. Ako prvé sme na háčik napichli kostné červy. Netrvalo dlho a už sme ťahali prvého nosála. Práve tieto ryby nám končili na háčiku najčastejšie. Po desiatkách zdolaných nosálov sa ich aktivita zastavila. Na naše lovné miesto sa totiž nasťahovala dravá ryba, ktorá nám na dlhší čas znepríjemnila rybačku. Záber, ktorý nasledoval po malej odmlke, však stál za to. Spočiatku sme si mysleli, že konečne zabral veľký preskáč. Na naše prekvapenie kostné červy zachutili zhruba 40 cm zubáčovi. Návezec hrúbky 0,15 mm zvládol nielen jeho výpady, ale aj ostrosť jeho zubov. Keďže sme chceli zamedziť záberom malých rýb, namiesto kostníkov sme neskôr na háčik napichli hnojáka. Platilo sa a onedlho Juraj ťahal krásneho pleskáča. S rybačkou v tejto lokalite sme boli nadmieru spokojní. Chceli sme ale skúsiť šťastie aj priamo na Hrone a tak sme sa presunuli o niekoľko kilometrov vyššie. Vytipovali sme miesto známe výskytom nosálov, jalcov, mrien, ale aj kaprov. Zakrmili sme zhruba tých 9 metrov od brehu s tým, že v týchto miestach sa pohybuje tá hĺbka vody cez 2 metre, 2 až 2,5 metra. Skúšame aj na klasickú 4 metrovú ľudicu, kde máme 2,5 gramový plaváčik, znovu rozmiestnené broky, obratlík, náväz 15 silón a desinu háčik. Hneď v úvode rybačky sa nám na lovné miesto nasťahovali beličky a plosky. Preto sme kostné červy kombinovali s kukuricou. Tá platila najmä na nosále, ale z vody sme vytiahli aj mrenicu a jalce. Hron nás ani tento raz nesklamal a prežili sme tu pekný deň, počas ktorého sme chytili obrovské množstvo rýb. Príjemne unavení sme mohli náš lov ukončiť. Vyznávači lovu dravých rýb sa konečne dočkali chladných a sichravých dní, počas ktorých začínajú byť aktívne práve tieto ryby. V bratislavskom Essoxe odporúčajú rybárom používať pri vláčení predovšetkým ľahšie prúty. Pre jemnú prívlač je vhodný dvojdielny 3-metrový Future Special Jig v gramáži 5 až 25 gramov. Prúd je po celej dĺžke spevnený karbónovou pančuchou a má dve vymeniteľné karbónové špičky. Dobré skúsenosti majú naši rybári aj s prútmi zo série Raptor. Dvojdielny 270 a 300 cm Raptor Titan so záťažou 25 gramov je ideálny na vláčenie z brehu, ale aj z člna. Materiál IM8, z ktorého je zhotovený, je spevnený titánovými a uhlíkovými vláknami, vďaka čomu je dostatočne pevný. Pri vláčení by ste mali používať navijaky s dostatočnou kapacitou cievky. Na spomínané 3 prúty sa hodí 5-ložiskový navijak Essox Titanium Metal s veľkou kovovou cievkou potiahnutou titanom. Pri častom nahadzovaní oceníte špeciálne upravený preklápač, na ktorom sa vlasec vôbec nezachytáva. Na navijak ETM sme navinuli vlasec Raptor priemeru 0,20 mm s takmer nulovou tvarovou pamäťou a vysokou pevnosťou vťahu. Ak spomíname prúty, navijaky a vlasce, nemôžeme zabudnúť na nástrahy. Tých by mal mať každý rybár v zásobe hneď niekoľko druhov a farebných odtieňov.
Nikdy sa totiž dopredu nedá predvídať, na čo budú dravce brať. Čas lovu týchto rýb je však typický studeným počasím a preto sa pri vode musíte chrániť aj pred chladom. Rybári chytajúci v lokalitách, ktorých musia počas lovu brodiť, určite privítajú gumové nohavice, s ktorými môžete preloviť aj hlbšie partie riek či jazier. Je vhodné použiť najmä na jeseň. Počas mrazivých dní sa budete dobre cítiť v týchto neoprénových ponožkách, ktoré taktiež ochránia vaše zdravie a spríjemnia vám rybačku. Na prelovenie hlbších partí cez studenú jeseň a zimu sú vhodné neoprénové nohavice Ron Thompson. Dno viacerých lokalít je často pokryté kameňmi a tak prípadnému pošmyknutiu zabraňuje dostatočne hrubá filcová podrážka. Nohavice dokonale udržujú teplotu, takže vďaka nim môžete nerušene loviť aj niekoľko hodín. Medzi vyhľadávané pohárové preteky v love rýb Udicov Plávaná patrí už 29 rokov Trabuco Cup o cenu Lavgarícia, ktorý sa uskutočnil v sobotu 29. septembra na rieke Vách. Pod hradom Matúša Čáka na trati v Zmarovciach sa stretlo 12 trojčlenných družstiev, aby podali čo najlepší výkon a stali sa tak víťazmi tohto prestížneho podujatia. Hneď v úvode však všetkých šokovala smutná správa o úmrtí riaditeľa pretekov a predsedu mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Trenčíne, inžiniera Jozefa Demoviča, ktorý bol zároveň aj viceprezidentom Rady Slovenského rybárskeho zväzu v Žiline. Počas svojho života patril medzi osobnosti slovenského rybárstva a výraznou mierou sa zaslúžil o jeho rozvoj. Tohtoročný Trabuco Cup bol zároveň spomienkou na tohto dlhoročného rybára. Diváci, ktorých sem aj tentoraz prišlo na rozdiel od iných podujatí naozaj dostatok, sa mali na čo pozerať. Napínavý bol najmä súboj Štefana Duca z Genexu Dunajská Lužná a Mariana Rybnikára z Trabuco týmu Bratislava. Obaja totiž ťahali jednu rybu za druhou. V úlovkových sieťkach prevažovali najmä nosále, ďalce a plotice. Veľmi pekné ryby z vody ťahal aj nedaleko sediaci Jozef Benke zo Zbrojníkov Levice. Trabuco Cup, ktorému tentoraz prijalo aj počasie, prilákal nielen pretekárov zo Slovenska, ale aj z Maďarska. Hoci v spodnej časti trate ťahali plavačkári pekné ryby, v sektore B a C bola o zábery núdza. Aj napriek tomu najlepší pretekár, ktorým bol Dušan Šanta z Humenného, dokázal na forhonde nachytať vyše 14 kg rýb. Druhý skončil Štefan Duc z Genex týmu Dunajská Lužná a tretie miesto patrilo Jozefovi Benkemu zo Zbrojníkov Levice. V súťaži družstiev sa najviac darilo z mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Humenné. Striebornú priečku vybojovali plavačkári zo Zbrojníkov Levice a tretie miesto si odniesli členovia Trabuco týmu Bratislava. V úlovkovej súťaži s Esoxom Bratislava sme odmenili už niekoľko desiatok rybárov. Ak k nim chcete patriť aj vy, pošlite nám fotografiu vášho úlovku a možno sa už o 2 týždne, sobotu 19. októbra, usmeje šťastie aj na vás. Získať môžete teleskopický prúd 3 Fibr. V prípade, že sa odfotíte aj s náradím vyrobeným pod slovenskou značkou Esox a budete vyžrebovaní, získate špeciálny prúd. V minulých dňoch si rybári mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Prievidza pripomenuli 90. výročie vzniku organizovaného rybárstva na Hornej Nitre. V úvode stretnutia, ktoré sa konalo v Kanianke, vystúpil jej predseda Jaroslav Antal, aby prítomných informoval o histórii tejto organizácie, ktorá má v súčasnosti 2636 členov. Jubilujúcich rybárov prišiel pozdraviť aj prezident Rady Slovenského rybárskeho zväzu inžinier Igor Cmarko a tajomník rady inžinier Ferdinand Baláš, ktorý odovzdal predstaviteľom mestskej organizácie Prievidza medailu za rozvoj rybárstva na Slovensku. Oslava 90. výročia organizovaného rybárstva na Hornej
centre, ktorú bude rybárom pripomínať aj špeciálna séria korespondenčných lístkov, pokračovala kultúrnym programom a rybárskou veselicou. Výborným pomocníkom bude po celý budúci rok rybárom nepochybne stolový kalendár. Nechýbajú v ňom veľmi potrebné informácie o najmenších lovných mierach rýb. Dozviete sa denné časy lovu v strúhých, kaprových a lipňových vodách. Všetky informácie a názvoslovie použil vydavateľ tlačiareň Neoprint Plus z Vrútok už podľa nového zákona o rybárstve a jeho vykonávacej vyhlášky. Rybári ocenia aj to, že v kalendáriu je uvedená pravdepodobnosť aktivity rýb podľa dlhodobého pozorovania. Navyše kalendár je veľmi vkusne doplnený fotografiami rýb, ktoré sú typické pre dané obdobie v roku a bude teda vhodným darčekom pre nejedného rybára. Dobrú správu máme aj pre priaznivcov našej relácie z Českej republiky, teda spoza rieky Moravy. Po úspechu knihy Ryby, rybky, rybičky medzi slovenskými rybármi sa vďaka vydavateľstvu Víkend do nej budú môcť začítať aj českí rybári. Určite vás zaujíma, ako naša relácia vznikla. A mnohí iste neviete, že prvú reportáž sme točili práve v Prahe. Kniha je plná zaujímavých príbehov, ktoré sme prežili počas našich výprav za rybami. Po jej prečítaní budete o nás a našej relácii vedieť opäť niečo viac. Našu pravidelnú súťaž sme žrebovali v Prievidzi v rybárskom centre Ryby, rybky, rybičky. To privíta od 2. novembra do 7. decembra každú sobotu o 10. hodine špičkových slovenských rybárov, ktorí budú priaznivcov Petrovho cechu informovať o rôznych novinkách a spôsoboch lovu. Prednášky odštartuje 2. novembra český tumčiar Jakub Wagner. O týždeň neskôr príde o prívlači na veľkých vodných nádržiach porozprávať Stano Rafaj. Sobota 16. novembra bude patriť Marianovi Hasonovi a ukážkam najúčinnejších spôsobov lovu na ťažko. Výroba boilies a lov kapitálnych kaprov bude obsahom prednášky Viktora Borčina. 30. novembra sa od Petra Bitra dozviete o love rýb na veľkých riekach. Plavačkári a fidristi si prídu na svoje 7. decembra pri rozprávaní Petra Bráneka. Prejdime však súťaži, do ktorej sme zaradili všetkých, ktorí napísali, že na mimobstruhových vodách sa v októbri môže chytať od 5. do 22. hodiny. Kolekciu veľmi účinných rybiek Storm spolu s knihou Ryby, rybky, rybičky od rybárskeho centra Prievidza pošleme hneď 3 rybárom. Michalovi Galandovi z Osniny, Sabolčovi z Časnému z Nových Zámkov a Alojzovi Sotkovi z Brezna. Videokazeta Rybky, rybičky 2001 na love aj v kuchyni poteší Mariana Bagiho z Piešťan. Za správnu odpoveď získava kazetu Majstrovské mušky 2 Tamás Kučera z Kolárova. Knihu Ryby, rybky, rybičky si bude môcť prečítať Tomáš Mocik z Dlhého poľa. Všetkým vyžrebaným venuje tlačiareň Neoprint Plus z Vrútok rybársky stolový kalendár na rok 2003. Ak ste tento raz nevyhrali a chcete skúsiť o mesiac, napíšte nám minimálne 2 mená rybárov, ktorí budú od 2. novembra do 7. decembra prednášať v rybárskom centre Prievidzi. Správne odpovede posielajte na adresu Ryby, rybky, rybičky Svätoplukova 16/8 971 01 Prievidza. Malý Dunaj je charakteristický výskytom veľkých pleskáčov, mrien, jalcov a práve na tejto rieke sa v Genexe Dunajská Lužná rozhodli usporiadať feederové preteky pod názvom Genex Feeder Cup. Ten sa uskutoční 26. októbra v Bratislave na trati, na ktoré sa každoročne koná viacero plávačkových pretekov. Genex Feeder Cup bude mať 2 kolá. Prvé začína o 8 hodine a končí o 11. Druhé na programe od 13. do 16. hodiny. Ak si chcete na Genex Feeder Cupe zachytať aj vy, mali by ste sa prihlásiť čo najskôr na telefónnom čísle 45 980 405, pretože pretekárov nemôže byť v
vzhľadom na dĺžku trate viac než 40. Viac informácií sa dozviete v teletexte Slovenskej televízie na strane 479. Presne toľko v nadiacej zmesi Mastercard, koľko sa mi vážite, môže byť vašej, ak nám pošlete prázdny obal jej ľubovoľnej príchute. V priebehu niekoľkých mesiacov tak urobili už stovky rybárov. Šancu však máte ešte aj vy, pretože meno výhercu sa dozvieme v najbližšej relácii v sobotu 19. októbra. V 21. tohtoročnom vydaní Rybiček vás pozveme na lov dravých rýb na jednu našu väčšiu vodnú nádrž. Skúšali sme tu rôzne prevedenia na strach, ktoré sme dokonca sami dotvárali do rôznych farebných prevedení. Ak sa chcete naučiť ďalšie zaujímavé finty a sami ich zužitkovať pri love dravcov, nezabudnite nás sledovať už o 2 týždne. Na svoje si prídu aj sumčiari, pretože máme pripravený rozhovor s Miroslavom Kučkom, ktorý sa lovu kráľa našich hlbín venuje 12 rokov. Svoj rekord sumca dlhého 198 cm chytil v slávnej rieke Rio Ebro. Nie o tejto lokalite, ale o všetkom, čo s lovom sumcov súvisí, bude reč v sobotu 19. októbra.